s tým, že čo sa tvári na niečo a nie je to, to bol taký starý vtip, ešte keď bol taký konflikt medzi Čínou a Sovietským zväzom. Mm-hmm. Áno, tak bola taká správa, že čínske helikoptéry napadli továreň mierovú, kde vyrábajú traktory. No traktory palbu opetovali a potom sa vzniesli do vzduchu a odleteli. Takže...